Čaute, víte u dnešného nového videa. Dnes tu máme zás Fortnite a spravíme si challenge, že only pištol. Only pištolky. Iba pištolky, nič iné. Iba pištolky. A budeme to robiť. Budeme to robiť v reloadoch. Tak, poďme na to. Tak, ľudia, už sme tu. Lenže, kam paláme? Vyskočil som trošku neskôr, lebo som si musel zapojiť môj pridrbilý kontroler. Ojojo, no, dobre, že máme prvú. No, tak nic. Takže zatiaľ máme jednu pištolku a bojím sa, že tu bude mať... No nie, bojím sa, že tu bude mať dosť dobrých ľudí. Musíme dúfať, že nebudeme ich tu mať. Pomena... Dobre, ďalšia. Ešte, prosím. Žeby. No, tak asi ne. Poď. Teraz. Škoda. By som si to zobral možno, ale iba možno. Videl som nejakého capečka. A kde bol? Aha, tu je. Aha, vidím ho. Som dobrý. Čo to mám za aim? Čo to? Ha. That's why he's the GOAT. The GOAT. Dobre, máme svoj prvý kill za túto challenge. A som rád, lebo vyzerá, že tu mám dosť veľkých botov. To niekto letí, trafím ho? Netrafím ho. Bolo by dobré, keby som mal aj túto hru také šťastie na to, že dostanem nejaké epické, ako mám vždy skoro každú hru. Vždy, Spider-Man. No poď. Viem, že si tu. Poď, kde si? No jasné. To mi prešlo po hlave. To je to, čo tam bolo, že? No, to mi prešlo po hlave. Ne. To si nevšimol. Počkaj, tam bolo auto, ja sa zaberem. Tu auto to už není, že? Ja sa si myslím, že to je normálne funkčné auto. Kde to bol? Dám si preč masku. Chudák, on vyzerá hrozne podľa mňa bez tej masky. No, takže máme 2 killy. Only pištolky. Bol by som rád, keby sme mohli vyhrať. No, toto. No, tu je ťapek, to je... Au, prosím, nie. Prosím, nie. No poď, kde si? Fauzičky pro zmrdí, fauzičky. To bol asi cringe. Nevadí. Použijem to. Ak z toho vôbec niečo vyjde. Jo. Mohli pridať do reloadov možno auta, lebo tento rotate sa mi moc nepáči. Akože je dobrý, ale... Možno som si ho nechal. Ale iba možno. Možno. Kam? Tam sa strieľalo, aj tam. A to ja som videl, že to bude bližšie. Zatiaľ sme ani raz neumreli, takže máme obidva reloady. A to sa mi zdá, lebo to je tá istá capečka už po tretíkrát. No, dobrý aim. Prosím. Ja musím... Veľmi dobrý aim. Akože ani raz som mu netrafil a to skoro stál na mieste. A to ešte bot úplný. Vieš, že tam bola tá čestka? Aha. No poď, jasne, že to je za zóna. Wow.
Woo! Au! Woo! Woo! Kde pikexem? To čo bolo za bota? Ja som reálne pikexol. No toto si zoberme. A tu sa, no jasne, že sa tam strieľa, no poď sem. Chlapče. No ten to nebeží. Ale málo, má málo. Keby som ho pikexne. Koľko chce? Som zase tento grappler mania, ktorý furt uteká. Jak... Chytám nervy z neho. Neviem, či by som... No tu je... No zase mi utečie, že áno. Teraz sa ho ja bojím. Ha! On sa nevyhealoval. Však on má veľa healov. Ja by som si to tak rád zobral. Ja chcem ten grappler. Už som ho tam mal, že? Prosím, grappler, nemôžem zobrať to AR-ko, inak som prehral. OK, grappler. Dobre, on je plný. No one. Dobre, toto tiež potrebujem. Budem mať... Hej, po mne niekto strieľal? Či sa mi to nezdalo? Tu blízko viem, že sa strieľa, tak ja tam idem. Viem, že to je blízko, lebo tu je zóna. No jasne, že tu je capeček. Utekol. Vieš, že prichádzam. Aha, tak nevie, dámy. No poď ty robot. To... Čo robil? Či ešte len, že on je ARka? Tak on mal iba ARka. Dobrý ľud. Ale rád by som si chcel nájsť nejaké lepšie pištolky, lebo s tým to nič nespravím. Aha. To nevie. Okej. A on rašuje, dobre. Ja si robil chybu, Braško. Braško, prečo by si ma rašoval? Prečo by si to vôbec robil? Nevadí. Ja som si iba teraz uvedomil, že už máme 9 kilov a to je len prvá hra. A ešte sme ani raz neumreli. A tak ani sa moc nedivím, keď tu mám plných botov a dajme si masku naspäť, lebo sa mi vôbec nepačí, tak to je lepší. Aha, tam. A vedľa mňa je hneď druhý. Tento není zlý. No jo, poďte po mne všetci. Poteší ma to. Nemám kam utiesť, lebo nemám šokvejvy. Neviem či... Aha, pozeraj sa tu... Aha, to je ďalší Spider-Man! Ja som zabil môjho kamaráta Spider-Mana! Ja nehrám rankedy, hrám? Ja hrám rankedy? Ani neviem. Kam zmizol? Aha! Čo deje? To by... On mal... Igla? To by malo sa tiež počítať ako pištolka. Kde je? Kde je ten igl? Oh my god. To mi daj. No, dobre, už máme dobrý loot. Toto... Podľa mňa by sa to malo počítať ako pištolka. Ak nie, tak sorry no. Ale... Ona by sa mala. Už ide zóna, tak ja by som... A tam je hneď capeček, ďalší. Poď si ste vychutnať mne s mojím iglom. Fúha! Meníme si grappler. Fúha, to bol lame. A ďalší tu je. To čo si myslí capeček? To čo bolo? Tu by som trafil ho. Tu by som mal iné šťastie. Poďte, kde ste? Dobre, máme epický handcannon už. Haló, niekto? Ale tu niekde lendil, ja som, a neviem či ste ho aj vy videli, ale som si 100% si, že tu niekde lendil.
To sú nejaké stavby, či ne? Nie. Kde to teraz strieľa? Ja som to vôbec nepočul. Akože, no, nepočul. Počul, ale neviem zistiť, kde to je. Tu bolo to pekné. Ne. Jo, už niekoho vidím. Okej. To je to Spider-Man na sere! Fúha, odtiaľ to musím utiecť, to čo mi dal? Nie, zóna! To si robíš na nás srandu! Prosím, nie. Ho! To čo? Nie! Prosím! Nemôžem zomrieť, rovno sa keď sa reboot disable. Nemôžem zomrieť, keď sa rebooty disable. Ej, keď... Nemôžem... No, tam je. Tento... Had ma, čo bolo? Nice aim. Aha, tu je tento, toto je ten pravý, ne? OK. Koľko ešte? Posledný capek. Nefunguje mi sluchatka, skoro nič nepočujem. Nefunguje mi sluchatka, to není dobré. Je tu. No poď. Ježiš, to je tento? Mám dobrý aim, no, ma ešte zabije, že? No jasno, on ma ešte zabije. To snadné. Ten kam sa pozeral! Fúha, kam sa pozeral? Chudá, kam sa pozeral? Ja. Only pištolky, to bolo easy náhodou. To bolo mega... A prečo som len hral rankedy? Som sa divil, že takýchto vybral 3, okej. Iba do 14%. No nic. Tak ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. Takže bolo to teda Only pištolky. Vyhrali sme s 15 kilmi sa mi zdá. A dvakrát sme zabili druhého Spidermana. Ešte za 10 hier, čo som hral a viac, sa mi nestalo, že som mal v hre Spidermana. A rovno keď si dám tento skin, tak mám ďalšieho Spidermana vo hre. Akože what? No tak táto challenge nám vyšla. Ako tá minulé, kde som bol s Hulkuelom a s Kexom a vyhrali sme s Only Epicmi. Tak dúfam, že sa mi video páčilo a za dnes by to asi bolo všetko, tak čus.